Ahojte, čo zdravím vás, HD Fighter v našom úplne novom videu zo série SimCity. Ja som si to ako teraz niečo takto pripravil, to onak také, že tam budem dávať rezidencie akurát. Asi nebudem všetko dávať o rezidencie. No tak začnem to onak dávať. To budú také chudobné domčeky. A niekde dám aj bohaté. A niekde dám aj tie... hovadiny. Takto, takto. Jaj, že budeš toto robiť tunak. Čo to som tam nedal? Zamrám už tieto. Takto. A ešte asi tu tak dám. Dobre. Tu zruším túto časť. Takto. Teraz by to malo byť fajn. Dobre. A tu nejak dokúpim jednu vrtulu. A teraz ešte nejaké parčiky by som sem dorobil, lebo niektorí, jak som pozeral, sa odsťahovali kvôli nízkej hodnote pozemkov. Takže tu dám tieto najsilnejšie. Takže kde sú také chudobné zóny? Tu sú chudobné. Dobre, tak dám sem. To sa trošku zbohatilo. Títo sú nešťastní. Veď sú šťastnejší. A tu je tá milionárska oblasť, čo? Tak tam toto zdám. A zlo bude preparkované, bože, čo títo tu? To sú opustené. A sem dám jedno, sem dám jedno, sem dám jedno. Tu dám. A tu dám. Tak by to potlačalo tú špinu odtiaľ. Tak je to krásne všetko. A teraz ja by som tu, ak som sa všimol, tak tam sa tuším, začnú upchávať tie cesty, začínajú. No tu začína byť zle, tak tam by som poupgradoval. Možno vysoko. No to je tu strašné. A tu je to. To všetko dám na takéto. Nech sa tu dá trochu jazdiť. Tam nebudu potrebovať už tam tý vzadu. A tu by som dal ešte na strednú. Teraz ma zaujíma, že či ešte toto. Dobre, ešte toto. A takto by to podľa mňa už ako môže byť celkom. Sa to začína pekne, to tu začína vyzerať už. Ale toto by sa mohlo podľa mňa ako upchávať tieto dve cesty, keď tam budú chodiť ľudia. Preto tam nechám tieto dve na vysokej. A čo také, ešte by som sa to dalo urobiť. Možno tu nejaké v tejto bohatlickej zóne. Pozriem, kde sú spláni najbohatší. Počka, toto je ono? Nie. Kde sú tí bohatí? Asi toto. Hej. Toto neviem, čo to je. Aha, to je len tá baňa. Dobre. Takže dáme toto.
A v tejto bohatlických zónach by som dal tú vysokú. Takže to niekde tu vedie, hej. Takže dáme túto s vysokou. S vysokou. S vysokou. S vysokou. S vysokou. S vysokou. Toto je stredná ešte, teraz až vysokú. Vysoká. No, poď. Vysoká. To ešte stále. Takto. Tu s vysokou. S vysokou. S vysokou. Takto. Cí, jak veľa peňazí máme? Som sa nevšimol, vole. Tak toto sme iní páni. Keď toto máme toľko peňazí. Najskôr urobím toto hore. Vlastne by som všetko poupgradoval už. Toto nemám vysoko. Takto. Ako 104 tisíc, tak to vážne neviem, kedy sme toľko to mali. My sme to vždycky hneď premiňali a zarábame za hodinu, ako toto je iné kráľovstvo. S problémy s hasičmi. Nakúpim ďalších hasičov asi. Dáme takto, takto, to je s vysokou, dáme zase s vysokou, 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 s vysokou, s vysokou, s vysokou, s vysokou, s vysokou, ach jaj, že kde chcem rozprávať s vysokou, s vysokou, s vysokou. Vysoko. Keby mi to aspoň ukazovali, že ktoré sú vysoko, bo takto to sa ťažko rozoznáva. Takže neviem, ktoré sú už také a ktoré nie sú. Iba tak, kde vidím, že proste sú nejaké moc hladké tie cesty, no tak tie dám radšej, lebo tie vysoké, neviem prečo, oni sú také čárkované dajaké. Vysokou, vysokou. Dobre. Toto. I toto. A už som sa pricíkol. Toto. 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 Dobre, že som to dávala aspoň zo strednou, som to už mohla dať rovno zo vysokou. O, tak čo už? To je aká? Tam budem tieto doma, ešte chcem tieto. Ty, to si tak zarobil. A to v kúse, kúkaj, koľko zarábame. Netuším. Budem hádať, ty si tam zase všade tie parky, ne? Dal som tam parky. Dúfam, že na nich zarábame. Kde sú parky? A prerábame 2400. No. To nič. To je zakedy sme ona, prerábali na tom veľké prach. Koľko zarábame v kasínu? Neviem, kde je. Tuším niekde tu nek takto zahnutá tu. No, dúfam, že neprerábam, lebo by ma švahlo za... 30 tisíc, to je asi rekord. Neraz to už aj tramvaj, je? Dám, ale... Alebo ten tramvaj, to oni vlastne. Nemáme schválenú ešte. A nemáme si už lepšiť radnicu?
Neviem, dobrám sa. Chcem tieto cesty, aby som na to nezabudol potom. Bo teraz si ešte tak dajako pamätám, ktoré som dávala, ktoré nie. To bolo riadne. Prečo? Viem, že tam bolo málo, ale bolo tam. A ja som neupgradoval ten uholný dúl, takže... Dobre, tak snáď už toto, lebo sa mi už nechcú robiť tie cesty. Ale keď je deň, tak vidím aspoň troška na to, že tie z vysokou sú také tmavé, ak som si všimol. Počkať, táto mini cesta. Čo, nechcem toto, chcem upgradovať. Čo? No cez deň je vidno, že sú také tmavšie tie ona. Je s vysokou. Máme 200 tisíc, to si ako čo za mňa robíš? Ja to furt míňam. Jako ja tu míňam a my... Ako keby ešte... To je nemožné toto. Čo? To sú ešte na hen takéto? Oni... To boli na nízke ešte. Bože, to prečo sme dávali nízku? Ale to je taká tá chudobnícka štvrť. Tam dám tiež vysoko, nech im tam chodia po tie balkóny na kladiaky. Dobre, dáme takto. Dobre, ale ako už mám nervy na toto, takže už to chcem mať hotové konečne. To ešte tu stalo na nízkej, vysokou. Ešte nízkej, vysokou. Ešte nízkej, vysokou. Dobre, dúfam, že už som na žiadnu nezabudol, lebo to by som už ako chytil nervy, že som toto roztrieskal. A možno, že by aj toto tu by som mohol trochu zlepšiť tú cestu, aspoň na tú nízku. A to nebude treba. Takže teraz máme 247 tisíc a stále zvyšujeme naše zarábanie. Takže to je ako je dobré. Takže sa pozriem na tú hodnotu pozemkov. Ako týmto tu, ja by som dal možno nejaké parčiky možno ešte. To je ten uhlný dol. Plný sklad, bože, my nestíhame ona. Predávať. Dobre, kam sa dávajú garáže?
Tak tam dáme toto, kam to môžeme dať? Hore! A toto by sme mohli dávať... To! Tak, nemôžeme. To znamená, že nám sem dávajú takéto chujoviny, že nemôžeme dávať. A ešte sem by sa dali dávať, ako... No, to nebude treba, aj tak máme plné sklady, takže... A čo to neodkupujú? Nikto to neodkupuje. Idem sa pozrieť na ropu, jak nám ide. Toto tu. Pridaj tam na čupie, to vozí na prahno. Sam. Dobre, máme všetko tu pokupované. Dobre. A ako čo som chcel? Chcel som ropu. Máme zase plné sklady, no tak tu nak môžeme dať. Tak to na to úplne vylepšíme maximálne, ak sa bude dať. Dáme tu aj tieto hovadiny. Čo ešte niekam môžeme dať? Nemôžeme, dobra. Takže toto je nám zatiaľ... Zatiaľ máme toho strašne veľa peňazí máme. Čo si píšete vy? Máme strašne veľa peňazí máme, čo sa deje, prečo? Prečo? Dobre, čo chceš? Autička chceš? Si si mohol jazdiť. Ti dám všetko. Budeš šťastný, dúfam. Ti dám aj väznicu, kam ju chceš? Na strechu? Dám ti na strechu väznicu. Toto to je druhé patro. Na čo dávajú prvé? Aha, to už sme dali na strechu druhé, na poschodie. Dáme takto väznice. Proste my sme milionári, my si môžeme urobiť čo chceme. Tu máme na streche, to vyzerá. Ale to sme mali peniaz, nie dávajú všetky, ani tam. 200 tisíc. Som minul všetko. A kúkaj, stále zarábame. Na čom predelávame zase? Kde školstvo? Školstvo musíme vylepšiť. Nemôžeme už vlastne. Kúpime druhú školu. Ale to máme tamto lepšiu... Ne? Počkať, magistrál som chcel. Aha. Kde je magistrál? Lelelele, také veľké dony, tak čo tu musíme nájsť? Kde je to? Toto je ono? Nemôžeme ešte? Koľko nám ešte chýba? Lebo to musí byť skoro plné. 5 tisíc. Teda potrebujeme ešte hele. Máme 4 tisíc. A nemáme pokryté tamto. No to nám je na... Aké? Toto? Ale aj takto máme, nemáme pokryté. Aj to drahé jak svinia za jednu zastavku, bože, že tam zapichnem vlajočku do zeme, platí toľko peňazí sa. Železnú vlajočku. Že bezdomovecké deti. No takže dáme aj sem. Takto krásne, hneď vedľa do seba dve. Teraz dáme tento autobus, ten... To je ten odbor, toho tam treba dať. My už máme rozšírenú na magistrál. V regiónu, kto má oné? Rusák. Aksa, roksa, kse, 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 kse. To je dobré. Kse, n, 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 3. No, to je nejaký Aksa, R, 6. Ne, on neviem. Azbuka. No, neviem, nie, Azbuku. Dobre, on sa volá Azbuka, dajme to takto. Ne, volá sa nejaký 2, oh, ale pozri na toto. On tu má nejaké fabriky, volá. Ty. Dáme ďalšiu ropu, by sme mohli dať. On má veľa vody, nemá s tým problémy. Ale, a má magistrál, no.
a 11 000 obyvateľov. Tak ono, prečo sa začalo online, že spôneš my, a on iba už tam magistrát. A sa robí sranda, ne? Háni, Lami. Lami, poďte sem. Ale ja nechápam, že ak pozri na naše budovy, ak toto my máme rozostávané a máme málo obyvateľov, to čo je toto? Možno nejaké tie turistické by sme sa mohli dať, aby sem dochádzali turisti, alebo neviem. Čo robíš? Hej, hele, no takú všetku tu, na 100 stadiony. 150 000 za chvíľu budeme mať. Hej, vidíš, máš 3000. Hej, brže než ty. Ale myslím, že tam je to tisíc, 10 000, žádno. Ľudí. No, tak si počkáme, lebo zarábame strašne veľa. To by sa čudovali, keby som ešte zvýšil dane. A kam to znamená ten turista, kde ho dáme? Ja by som ho dal niekde sem. Tu do rohu. Alebo niekde medzi tieto ultramoderné. Fíha. Že... sem. Uvidíme podľa toho, jaké to je. Uvidíme podľa toho, jaké to je. Je to veľké. Už máme? No, ešte pár. Ešte to. Alebo ropu by sme mohli kúpiť ďalšiu. No, ale to prvý sme potrebovali tie napíhané ľudí. Toto budeme potrebovať ďalšie. Tieto sem dám na kladiaky. Dobre, snáď už nebudú plné. Problémy s vodou, aké problémy s vodou zase? Takže máme ďalšie problémy s vodou. Tu na to nenapája, to je úplne vyschnuté. Však to je vody a gríč proste. Sa nezbláznili náhodou k tým fabrikám to dám tu. Tak, teraz by nemali byť žiadne problémy. Dobre, ako, ak teraz potrebujú zamestnancov. A čo sa títo vôbec nerozširujú? Majú veľce nízku pozem, oni sú nespokojení, títo ľudia, tí v tých veľkých. No, až sa nečudujem, keď sú v tej chudobnej zóne. Však ja, keby som bol milionár, tak on... som nespokojný, keď som medzi chudobnými domčekmi. Vlastne ja som milionár. Hej, brána mora. V živote. Mhm. Zarábaš až 9 milión, ne? Mhm, že tu mám 102 tisíc, nevidíš? Za hodinu 4 tisíc to dosím. 400 tisíc. No teraz, ak ma nízko... Čo, títo sú čo? Poďte, to tu iba nehlída. Máme. Zle. Pozeraj. Polícia to tu výborne hlída. No, dobré. No, tak to je. Tomuto by som poupgradoval cesty, no. Tento ale teda ochranný. Dobre, tak to bol koniec. Čaute.